Pri pokuse čítať po česky, kde to nejakému slovu rozumel, občas si čosi domyslel, no stále to bolo skôr lúštenie križovky, než súvislý zážitok. Po zrelej úvahe som mu ako prvého sprievodcu do literatúry vybral Tajovského Poviedky. Prekvapene zalapal po dýchu, uši mu očerveneli a knihu vzal do rúk ako posvetnú relikviu. Odniesol si ju do svojho kútika a opatrne v nej listoval. Otvoril som vlastnú knihu a chvíľu bolo ticho. Počul som len jeho zrýchlený dých. Odrazu prudko vstal, stolička zrachotila na dlášku, stál uprostred kuchyne s knihou v ruke. Ja čítam, zvolal a po líci mu stekala veľká slza. V tej chvíli som sa aj so všetkými pochybnými čitateľskými trofejami zo svetovej literatúry cítil ako nehodný svätokupec v chráme. Ďakujem.